Rozprávka Červená čiapočka. Prejdite sa, deti, lesom, zoznámte sa s vlkom a červenou čiapočkou a vypočujte si ich dobrodružný príbeh. Kedysi dávno žil v lese vlk, ktorý mal obrovský hlad. Celý deň sa túlal pomedzi stromy a kríky, dúfajúc, že nájde niečo chutné na zahryznutie. Ako tak putoval, narazil na malé dievčatko v jasne červenej čiapočke. To by bola ale dobrota, pomyslel si vlk s nadšením. Raz sa červená čiapočka vybrala navštíviť svoju starú mamu, ale šikovný vlk dostal prefíkaný nápad. Rýchlo sa pustil po tajnej skratke, dobehol do domčeka skôr a nedočkavo starku zjedol.